Zemplínska šírava bola od svojho vzniku viac či menej známa rekreantom a návštevníkom, najmä v lete. Uskutočniť výraznú zmenu v tejto oblasti si dal za cieľ projekt Thermal Parku, ktorý svojou celoročnou prevádzkou chce zatraktívniť šíravu nielen v chladnejších dňoch leta, ale aj v zimných mesiacoch. Vody Thermal Parku Šírava okúsili prví návštevníci ešte len v polovici júna tohto roku. Letom sme boli príjemne prekvapení, leto naplnilo naše očakávania, viaceré bazény na okolí, tým, že leto bolo upršané, mali problémy s návštevnosťou, my sme s návštevnosťou problémy nemali. Máme zariadenia, ktoré sa snažili využiť napríklad aj príliv tu z Ukrajiny deti, aj príliv z Česka napríklad tu boli. Máme tu aj zahraničných hostí. Predpokladáme, že wellness a saunový svet nám k tomu pomôže, aby sme tých ľudí naučili chodiť k nám pravidelne celoročne. No a práve wellness svet má byť tým lákadlom, ktoré by oživilo samotný park aj celé stredisko. Priamo inšpirácia k výstavbe tohto termálparku vznikla v Slovinsku v podobnom zariadení. V Slovinsku vystavali podobný akože projekt, tiež v časti, kde boli 3-4 hotely veľké, staré, neopravené, vybudovali termálpark, celé stredisko sa prebudilo. Počas otvorenia ďalšej etapy novúčičkého termálparku Šírava sa pozvaní hostia a média mohli oboznámiť so špecifikami suchej fínskej, parnej aj biosauny, so špeciálnymi programami aj doplnkovými bazénmi či kuloárnymi priestormi. So zaujímavými špecifikami bazénovej technológie v tomto zariadení nás oboznámil zástupca jednej z realizačných firiem. Teplo aj voda využitá v bazénoch sa znovu využije energeticky, dá sa povedať, že dotla. Tu sa využíva nielen zvyškové teplo z termálneho bazéna, ale aj voda zo sprch a sprania a tá sa využíva na ďalšie na predohrev vlastne bazénových vôd. Obyčajne v akvaparkoch v týchto veľkostiach sa používa plynný chlor a tu sa vyrába chlor v podstate stave z rodu, čo je veľmi účinný zo soli. Počas 3 rokov sa voľný areál neďaleko obce Kaluža zmenil na nepoznanie. Interiér a služby samotného termálparku sa rozšírujú každým ďalším mesiacom. Stále je však ešte na čom pracovať. Chceme upraviť pláž, ktorá je hneď pri nás, ktorá je hneď pri Šírave, že minimálne to do leta. A o ďalších etapách, o ďalších veciach by som nechcel rozprávať. To je tá základná časť, ktorú akože sme chceli urobiť. Podarilo sa nám to urobiť viac menej za 2,5 roka. Od začiatku a projektovej prípravy do konca treba povedať, že to trvalo 3 roky, čo nie je veľa. Teraz by sme chceli trošku akože pozastaviť, naučiť ľudí, aby chodili celoročne na Zemplínsku Šíravu a do strediska Kaluža. A potom sa postupne posúvať ďalej.